Začal, nie? Hej. Takže ja vás všetkých zdravím v tomto motivačnom okienku. Dneska máme premiéru, určite nás to bude všetkých motivovať, naplňať a baviť a určite sa niekde všetci posunieme. Takže takéto tréningové vysielania budeme teraz robiť častejšie, budeme sa striedať, budeme tu aj tí, čo sme už dlhšie v tomto biznise, aj noví, aj vlastne každý, ktorý má chuť sa s nami o niečom podeliť, či už o svojej skúsenosti, alebo o niečo hodnotné, vlastne, ktoré nás posunie v tom, čo robíme. Ja by som dneska naozaj chcel si s vami prebrať a podeliť sa vlastne o to, čo som nadobudol na seminári, ktorý sa volá Nekonečná motivácia, ktorý je v podstate zameraný na víziu, poslanie a ciele. Zamyslíme sa nad tým, či naozaj máme všetci ujasnené, aké je naše poslanie. Či vlastne vôbec vieme, čo je poslanie. Mnoho ľudí si myslí, že poslanie je nejaký cieľ alebo vízia, ale poslanie je vlastne niečo, prečo sme vlastne tu prišli. Zamyslíme sa nad tým vlastne, prečo sme prišli, čo je našou úlohou, čo je naozaj to, čo nás v živote motivuje, inšpiruje, vďaka čomu ani sa nám nechce spať, jednoducho chodíme neskoro spať, stávame ráno. Vtedy vlastne vieme, že sme objavili to naše skutočné poslanie, že naozaj proste robíme to, čo nás v skutočnosti baví, pretože naplňame seba a naplňame svoje poslanie. Samozrejme, mnoho ľudí má s tým problém prísť vlastne na to, čo by v živote chceli robiť. Prvá otázka ale znie vlastne, čo by ste robili, keby neexistovali peniaze napríklad, hej? Lebo veľa ľudí robí v živote niečo len vďaka peniazom, vďaka tomu, aby uživili svoje rodiny, svoje deti, aby vlastne mali určitý životný štýl, ale mnoho ľudí vlastne ani nerobia vôbec to, čo chcú robiť. Robia to len kvôli peniazom. To znamená, že nenaplňajú svoje poslanie. Takže poďme teraz vlastne prísť na to, aké je to vaše poslanie. Aké sú vlastne tie vaše najvyššie hodnoty, ktoré máte v sebe. Takže ja vám naozaj všetkým doporučujem, zoberte si pero, zoberte si nejaký papier, aby ste si to mohli písať, bude to jednoduchšie. Takže mám tu nachystaných takých pár otázok, aby sme vlastne objavili tie svoje vnútorné hodnoty, tie najlepšie naše hodnoty. Prvá otázka znie, čím si plníte váš osobný alebo pracovný priestor? Čo je vlastne to, čo robíte najčastejšie vo vašom voľnom čase alebo v práci? Čomu vlastne sa najčastejšie venujete? Skúste sa nad tým zamyslieť. Či je to vzdelávanie, či je to nadväzovanie vzťahov, či je to budovanie tímu, jednoducho, čomu sa venujete najviac času z celého dňa. Skúste si to tak spätne jednoducho nejako premietnúť. Ráno sa zobudíte, idete do práce, alebo ste doma, alebo niečo robíte. Čo vlastne robíte väčšinu svojho času, čo vás v podstate baví. Druhý bod je, ako vlastne trávite váš čas. Ako ho trávite. Inakšie nerobte si z toho ťažkú hlavu, keď sa vám tie otázky budú opakovať, pretože práve o tom to má byť. Takže ako trávite váš čas? S kým trávite váš čas? Akým spôsobom? Čo robíte najčastejšie? Či trávite čas s rodinou, s priateľmi, alebo chodíte po horách, alebo budujete biznis, alebo proste niečo, hej? Ako vlastne trávite váš čas? Tretí bod je, ako využívate svoju energiu. Kde vlastne dávate najviac svojej energie? V tom dni. Niekto si otvorí notebook, je celý deň na notebooku, alebo niekto študuje knihy, čiže dáva väčšinu svojej energie toho, aby sa niečo naučil, aby si natrénoval nejakú zručnosť, alebo jednoducho, aby nejaký nový poznatok nadobudol v tej danej oblasti, ktorej sa venuje. Hej, čiže kam najviac sústredíme svoju energiu. Za piaté, veľmi zaujímavý bod, otázka. Čo vravíš? Za štvrté. Za štvrté? Jasne, za štvrté, hej, za štvrté. OK, to je tiež veľmi zaujímavá otázka. Ako míňate vaše peniaze? Kde vlastne najčastejšie utrácate svoje zarobené peniaze? Skúste sa nad tým zamyslieť. Ja nepôjdem až tak rýchlo, čiže počkam na vás, kým si to napíšete. Verím, že určite mnohí z vás si to píšete. Keď nie, tak si to môžete potom spätne pozrieť zo záznamu, aby ste si to mohli krok po kroku prebehnúť. Takže ako míňate vaše peniaze do čoho najčastejšie? Ja som si napríklad dal
do seba rozvoja, do svojho zdravia a do hodnôt, vlastne, ktoré ma približujú k mojim cieľom. Čiže vždycky, keď si aj idem ja niečo osobne kúpiť, vždycky to je spojené vlastne s tým, čomu sa venujem, čiže či je to z hľadiska môjho biznisu, z hľadiska môjho sebarozvoja, či si kúpim nejaké knihy, alebo jednoducho všetko vlastne s tým spojené. Čiže to, kde miniate vaše peniaze najčastejšie, je v podstate spojené s tou vašou vnútornou hodnotou, ktorú vlastne dávate na prvé miesto. Za piaté, kde máte najväčší poriadok? Kde máte najväčší poriadok? Ak vôbec samozrejme máte nejaký poriadok, hej. Takže či je to doma, či je to vo vzťahoch, zdraví, alebo vo svojich súkromných veciach, alebo v skrini, je to naozaj úplne jedno. Zamyslite sa nad tým vlastne, kde keď prídete, tak kde máte proste najväčší poriadok. Niekto má najväčší poriadok na svojej ploche v notebooku, niekto je proste zaťažený na to, že musí mať tie svoje veci poskladané, aby boli proste úplne tak, aby boli rovnučké, alebo niekto musí mať poriadok v kuchyni. Takže je to naozaj na vás. Ono potom z tých otázok, keď skončíme tie otázky, tak z toho vlastne sa potom urobí určitý súhrn, ktorý v podstate odhalí takú tú vašu najväčšiu hodnotu. Takže kde máte najväčší poriadok? Za šiesté, kde ste najviac zodpovední, disciplinovaní a sústredení? Vlastne pri akých veciach? Pri akých veciach sa cítite tak, že proste máte úplný flow, že proste nikto vás nemôže rozptýliť, pretože úplne ste v tom zahlbení. Čo je vlastne to, kde ste maximálne koncentrovaní a sústredení na to, čo akurát práve v tejto chvíli robíte, že ste v maximálnom prítomnom okamihu. Pardon, dám si iba nabíjačku. Jasné, na to máš rovno odpovedať. Hej, samozrejme na to odpovedajte rovno, hej. Hej, takže niekto, keď číta knihy, tak je tam maximálne ponorený v tom, pretože je v tom zahlbený, ho to baví, ho to naplňa. Niekto na seminári dáva úplne koncentrovaný, pretože mu záleží na tých poznatkoch, ktoré proste príjma. Hej, takže v čom ste najviac sústredení? Za siedme, o čom najčastejšie rozmýšľate a aké sú vaše dominantné myšlienky? Nad čím vlastne v priebehu dňa, aký ten dialóg vlastne so sebou sami vediete? Čo sú vlastne tie obrazy, tie všetky veci, ktoré vám kolujú hlavou celý deň v kuse, každý boží deň? Nad čím rozmýšľate, keď zaspávate, keď sa zobudzate, keď obedujete, keď proste idete autom? Ak to neviete, alebo ste sa možno doposiaľ na to tak nezamerali, skúste to skúmať. Čo je vlastne ten hlas? Aké sú tie slová, ktoré vám našepkávajú proste niečo? Za 8. Čo si najviac predstavujete a čo z toho najviac uskutočňujete? Takže čo vlastne si najviac predstavujete? Niekto si predstavuje najčastejšie svoju rodinu, pretože chce hlavne, aby sa mala najlepšia jeho rodina, nie on sám. Niekto si predstavuje svoju budúcnosť, ako sa bude mať dobre, ako bude sedieť na tej pláži, každý deň si to predstavuje, alebo niekto si predstavuje proste niečo úplne iné. Takže vy sami sa nad tým zamyslíte vlastne, čo je ten obraz, ktorý si najčastejšie sami pred sebou predstavujete. Chcem opakovať, že keď sa vám tie odpovede budú opakovať aj z tých predošlých otázok, tak to je správne, hej? Pretože smerujeme vlastne k tým určitým bodom, ktoré majú odhaliť tú vašu vnútornú hodnotu. No, za 9. Takže to som vlastne už v podstate povedal, aký je váš vnútorný dialog. Takže čo vlastne sami sebe hovoríte? Či si hovoríte, dneska si to nedal, mal si to urobiť inak, mal si zavolať tomu človeku, mal si to proste urobiť proste inakším spôsobom, ako si to urobil. Či naozaj ten dialog je taký, že sa karháte a dávate sa dole tými myšlienkami, máte z toho negatívne pocity, alebo je ten dialog taký, ktorým sa pozbudzujete, ktorým sa motivujete do toho dňa, ktorý vás inšpiruje a ste sami na seba hrdí, pozeráte sa do zrkadla, hovoríte si, aký ste úžasní, aký ste bomboví. Alebo je to naopak. Takže skúste si vy sami odpovedať vlastne, ako sami so sebou vedete ten dialog v hlave. Samozrejme, každý sa rozprávame sami so sebou. Mnoho ľudí, keď vidí niekoho ísť po pešej zóne po námestí a sú ľudia, ktorí sa nahlas rozprávajú a každý sa na nich díva ako na bláznov. Lenže zamyslíme sa nad tým, že v podstate ten človek není nijak odlišný od nás, pretože v podstate my len nehybeme tými ústami, ale takisto vlastne sa rozprávame sami so sebou, hej, máme určitý dialog voči sebe.
Takže za 10. o čom sa rozprávate najčastejšie vo vašej spoločnosti? S ľuďmi, s ktorými sa stretávate. Aké sú najčastejšie témy? Čo vlastne spolu riešite? To samozrejme potom záleží a z toho si viete vydedukovať vlastne, s akými ľuďmi sa stretávate a v podstate viete, že ste priemerom 5 ľudí, s ktorými sa stretávate. Čiže aké témy s ľuďmi riešite najčastejšie, tak v podstate to také zameranie máte spoločné. Ak nestíhate odpovedať alebo sa dlhšie zamýšľate, tak samozrejme stačí, keď tie otázky si napíšete a potom postupne si to môžete si k tomu sadnúť v kľude a si to nejako spísať. Za 11. Čo vás inšpiruje? Čo je vašou najsilnejšou inšpiráciou? Kto alebo čo? Alebo aký životný štýl vás inšpiruje? Čo máte v hlave jednoducho tak tú najsilnejšiu, najinšpiračnejšiu myšlienku, neviem, či som to správne vyslabikoval. Hej, takže určite viete, čo chcem tým povedať. Takže čo vás inšpiruje? Za 12. Aké sú najstabilnejšie dlhodobé ciele, ktoré si určujete? To znamená, ktorým cieľom v podstate najviac veríte, na ktorých pracujete, ktoré dodržiavate vlastne kročík po kročíku. Vlastne, že keď si niečo stanovíte, že proste máte chuť na tom pracovať, že vás to baví, že sa v tom zdokonalujete. Hej? Čiže ktoré vlastne sú tie ciele také, ktoré si viete jednoducho udržať to, keď na nich začnete pracovať. Vieš, čo myslím? Hej? Hej, či je to už napríklad, nemusí to byť iba hmotná vec, či je to napríklad sebadisciplína, alebo ranné vstávanie, alebo šport, alebo nejaká denná aktivita. Hej, takže nemusíme brať ciele len z hľadiska nejakých hmotných cieľov. Za 13. O čom sa najradšej učíte? V čom sa najradšej vzdelávate? Čo vás vlastne baví? V čom sa radi zdokonalujete? Čo je vlastne tá téma, ktorá vám proste dáva naozaj tú vnútornú hodnotu a ten taký pocit, že máte chuť sa tomu venovať. Ja mám napríklad o dosahovaní úspechu, čiže či sú to rôzne knihy, ktoré si kupujem, o duchovnom učení sa z hľadiska samozrejme vnútorného sebapoznania a o sebapoznávaní. Hej? Čiže to sú moje vlastne najčastejšie témy, ktoré sa rád učím. No a z týchto vecí, aspoň tí z vás, ktorí ste si stihli vlastne odpovedať, niekto potrebuje na to možno aj pol hodinu, hodinu, kým naozaj prídete na to, takže samozrejme nič sa nedieje, je to v poriadku, ak to nemáte všetko hotové. No ale z týchto 13 bodov vlastne teraz vyberte 3 body, ktoré sa vám najčastejšie opakovali z toho celého. No napríklad ja mám 3 body vzdelávanie, hej. Čiže môj čas venujem či už vzdelávaniu, alebo s ľuďmi sa bavím hlavne o sebarozvoji, vzdelávaní, najradšej sa učím o vzdelávaní, dosahovaní úspechu. Čiže ten prvý bod je pre mňa vzdelávanie, to je vlastne to, čo sa mi najčastejšie opakovalo v tých otázkach. No za druhé je to zdravie a za tretie som mal úspech. Hej, takže toto som ja vlastne našiel tie svoje najvyššie hodnoty, ktoré v podstate sú u mňa na prvom mieste, hej? Čiže zdravie, vzdelávanie, úspech. Čiže vlastne objavil som to, v podstate, čo je vo vnútri, vo mne také, ktoré si v podstate najviac cením a čo vlastne najviac budujem a na čo mi najviac záleží. Chápeš, hej? Máš? Čo máš? Nie, tak si to prečítam potom. No a keď má človek jasno v týchto hodnotách, tak vlastne vtedy si môže definovať, čo je vlastne tým vašim poslaním, hej? Takže, čo je v podstate to poslanie? Ono je to vlastne to, čo vás v podstate najviac naplňa. Čiže vlastne z tých bodov, z tých otázok, na ktoré ste si odpovedali, z toho vlastne si vy viete nejakým spôsobom vygenerovať to vaše poslanie. Čiže tu mám to presne definované spôsobom, že čo je poslanie, že čo chcete spraviť pre druhých, akú službu im chcete priniesť, čo chcete spraviť pre tento svet, ako si viete samých seba predstaviť, že sa podielate a pomáhate druhým ľuďom,
alebo aká služba druhým vás inšpiruje najviac. Lebo v podstate, keby ste boli sami na tejto planéte, tak vašim poslaním je v podstate len tak byť. Ale nakoľko sú tu miliardy ľudí, čiže to poslanie je také, že naozaj sa chceme podieľať na tom, aby sme niečo vytvárali, aby sme sa spájali s ľuďmi, aby sme inšpirovali druhých. Čiže to vlastne teraz hovorím o sebe v podstate. Takže kritéria vlastne tohto poslania, aby ste prišli na to, ktoré je naozaj to vaše poslanie, je také. Prvé kritérium je to, že musí vás to inšpirovať. Že ten obraz, vlastne, ktorý si o tom vytvoríte, musí byť inšpiračný pre vás samých. Druhé kritérium je to, že musíte to chcieť vy. Musí to byť vaše. Nemôže to byť niečo, čo vám niekto nadiktoval, alebo niečo, aby boli vaši rodičia spokojní, alebo niekto iný. Proste musíte to chcieť vy. Musí to vychádzať z vášho vnútra. Za tretie, musí to vychádzať z vášho srdca. Hej, takže vlastne tak som to myslel, z vášho vnútra, z vášho srdca. Musí to byť niečo, na čo keď si pomyslíte, tak máte zimomriavky po celom tele, proste ste z toho nadšení, idete vybuchnúť od eufórie. Vtedy vlastne viete, že to je to vaše poslanie, čo chcete robiť. Za štvrté, musí to byť v súlade s vašimi hodnotami, ktoré vlastne predtým ste objavili v sebe. Čiže z tých predtým otázok, čo vám z toho vyšlo, tak jednoducho to vaše poslanie musí byť v súlade s tými vašimi hodnotami. Mojím poslaním je budovanie správnej partie ľudí, spájanie sa s ľuďmi, ktorí si tvoria život podľa vlastných predstav, inšpirovať ľudí k životnej zmene, aby každý robil len to, čo chce naozaj zo srdca robiť. Ďalej mám ukázať svetu, že všetko je možné, keď sa človek rozhodne to uskutočniť. Čiže vtedy naozaj viem, že proste to srdce mi tak rezonuje, že som naozaj šťastný z toho, keď človek v mojej blízkosti nachádza jednoducho tú svoju silu a že zrazu si dôveruje, si verí a proste je vďačný za to, že proste sa v živote posúval. To je proste to, čo mňa naozaj inšpiruje, motivuje a proste ide mi to z môjho srdca. A posledné mám robiť ľudí šťastnými a viesť ich prebudeniu a zdravému náhľadu na život. Takže to je vlastne všetko s tým spojené. Takže toľko to vlastne k poslaniu. Ďalej máme víziu. Čo je to vlastne vízia? Vízia je to, že ako sa vidíte vo vašej budúcnosti, ako sa vidíte o 5 rokov, o 10 rokov. To je vízia. To znamená, keď si niekto povie, mám víziu, že o 5 rokov budem stáť na tom pódiu, budem tam mať diamantový tím, ľudia tam budú, budem tam s celou svojou partiou, budem tam mať týmy z rôznych krajín sveta, bude tam tisíce ľudí na tom pódiu. Tak proste toto, keď vidíte a máte tú víziu a cítite jednoducho, že máte z toho zimomriavky, tak viete, že kráčate tým správnym smerom, že to je to, čo vás naplňa. Takže toto je vlastne vízia. To znamená, že čo chcete robiť, čo chcete mať a kým sa chcete stať o niekoľko rokov. To znamená, každý máme svoju určitú víziu, ale musíme ju v sebe nájsť, objaviť vlastne a prísť na to, čo je vlastne tú našou víziou. Kde sa vidíme o tých 5, 10 rokov, o tých 20 rokov. Samozrejme, najlepšie je to detailne si jasne objasniť, pretože vieme, aká je sila vizualizácie toho, čo si všetko predstavujeme. Keď si to napíšeme si svoj príbeh, ako to vlastne bude. A tá vízia, samozrejme, neexistuje iná možnosť sa jednoducho uskutočniť. Kritéria toho vlastne, ako si stanoviť túto víziu je opäť. Musí vás to inšpirovať. Musí to byť v súlade s vašimi hodnotami a vašim poslaním. Čiže naozaj všetko vlastne jedno na druhé nadväzuje. Za ďalšie, musíte sa v tom vidieť a musíte to chcieť opäť vy, čiže musí to byť opäť tá vaša vízia. A taktiež musí to vychádzať z vášho srdca, čiže naozaj je to vlastne stále o tom istom. Proste všetko, čo v živote chceme robiť, tak robme to preto, lebo to chceme my sami. Nerobme to nikdy kvôli niekomu inému, pretože veľa ľudí sa v živote obetuje kvôli iným ľuďom a potom naozaj ten život proste nemôže človek žiť šťastný. Čiže naozaj vždy robíme to, čo chceme robiť my. Takže napíšte si, mojou 5-ročnou víziou je dvojbodka. A taktiež si dajte, mojou 10-ročnou víziou je dvojbodka a napíšte si tam svoj vlastný príbeh. Pozerajte sa na to každé ráno, každý večer, vizualizujte si to, zavrite si oči, predstavujte si to proste, ako ste na tom pódiu. Ja stále hovorím pódiu, pretože stále hovorím teraz iba o sebe, hej. Ale vlastne každý má svoje, pardon. Súdne? No, áno, ešte máme vysielanie, hej. Dobre, ahoj.
Áno, takže je dôležité si stále vlastne tú svoju víziu pripomínať, objasňovať si ju, vizualizovať si ju, urobiť si takúto nástenku, ako mám napríklad aj ja, dať si tam obrazy vlastne toho, čo v živote chceme dosiahnuť, s akými ľuďmi chceme byť, ako si to celé predstavujeme a proste to zhmotnenie toho celého je naozaj potom extrémne rýchle. Mnoho ľudí nemá takéto poznatky v tomto a mnoho ľudí proste len niečo robí, vyvíjajú aktivitu, ale proste nemajú ten výsledok, pretože nepoznajú silu vizualizácie. Preto hovorím teraz aj o sebe. Ja som si to urobil po 2 rokoch, odkedy som sa zapojil ešte do FFI. Hovorilo mi to mnoho ľudí, že proste Marek, urob si to, je to proste veľmi dôležitý proces tvorenia a bez toho to bude veľmi ťažké. Ja si hovorím, samozrejme, ja to mám všetko v hlave, mne to stačí. A proste urobil som si to až po 2,5 roku, pretože som niečo pochopil. A odkedy pracujem s týmito vecami, tak celý môj život vlastne sa komplet zmenil. Celkovo zdravie, vzťahy, financie, životný štýl sa mi komplet vlastne zmenil na vlastne to, čo som si stanovil, čo si dávam na tú nástenku, čo si predstavujem, vizualizujem v meditáciách, vedome a stále proste to mám pred sebou. Tak som pochopil, že vlastne vtedy sa to celé tvorí. Takže naozaj prevezmime zodpovednosť za svoj život. Nedovolme nikomu, aby nám dával nejaké ich obrazy do našich hlav. Vytvorme si svoje obrazy a spustíme si v sebe ten proces tvorby. Naozaj čím skôr si urobte tieto všetky veci, vytvorte si nástenku, napíšte si svoj príbeh, napíšte si svoju víziu, svoje ciele a budete sami prekvapení vlastne, čo sa bude potom diať. Ja vám tu môžem teraz rozprávať, koľko chcem o tom. Vy sami jednoducho, keď to urobíte, tak potom zažijete tú silu vlastne toho celého a uvidíte doslova zázraky každý boží deň. No a potom máme ešte ciele, takže ciele sú taktiež veľmi dôležitý faktor samozrejme k tomu, čo chceme dosiahnuť. A aké ciele? Ono je veľmi dobre si napísal, pretože vízia je v podstate dlhodobá. A musíme si stanoviť v tej vízii svoje ciele, čiže aké ciele si stanovím, aby som mohol dosiahnuť tú svoju víziu. Čiže vy, keď sa vidíte na tom javisku ako diamant, so svojím diamantovým tímom, s tisíckami ľudí, musíte si naplánovať ten proces. Krok po kroku vlastne, tak tam chcem byť a idem si tú cestu teraz vlastne vytvoriť, čo vlastne musím urobiť, aby som to vôbec mohol dosiahnuť a naplniť si tú svoju víziu. Takže opäť vlastne kritéria stanovenia si tých cieľov. Musí nás to inšpirovať, musia to byť naše ciele. Musia byť v súlade s našimi hodnotami, poslaním a víziou. Hej, to je vlastne ten trojuholník. A musia vychádzať z nášho srdca. Čiže aký je váš prvý cieľ, ktorý musíte dosiahnuť, aby ste sa dostali bližšie k vašej vízii? Zamyslite sa nad tým, aký je vlastne ten váš prvý krok. To znamená, človek, ktorý chce napríklad urobiť diamantovú pozíciu, tak samozrejme človek, ktorý sa dneska zapojí, zaregistruje sa, tak jeho prvý krok je urobiť pozíciu exekutív, zapojiť 2 ľudí. To je jeho prvý krok k tomu, aby vlastne naplnil tú svoju víziu. To znamená, stanoví si plán, dneska obvolám 10 ľudí, každý deň vyviniem nejakú aktivitu a o 5 dní alebo v ten deň sa stanem exekutív. Čiže splní exekutív, potom si stanoví ďalší cieľ. Fajn, teraz som na exekutív, tak teraz budem nefrit, urobím preto to a to, splním to do ďalších 2 dní. Takto si naplánovať svoju cestu a človek vlastne potom, keď podľa toho presne ide, tak neexistuje iná možnosť, aby sa to jednoducho neplnilo. Proste sa to plní. Tak, ako si to vy stanovíte, ako si to určite, tak jednoducho takto bude potom aj prebiehať. Takže naozaj stanoviť si tie malé kroky, malé ciele k naplneniu vlastne tej obrovskej vízie. Takže mám tu ešte také poznačené, že návod na naplňujúci život. Za prvé, majte svoje poslanie, príďte vlastne na to, prečo ste tu, čo je vašim poslaním. Zamerajte na to celú vašu sústredenosť, celú vašu pozornosť, celú vašu myseľ, vašu energiu. Ak vy nenaplníte vašu myseľ s tým, čím vlastne chcete, čo chcete v živote dosiahnuť, tak sa naplní sama niečím úplne iným. Vieme, že myseľ toho príjma strašne veľa deň čo deň, nie sme ani schopní vlastne vnímať, čo všetko to je. Preto ju vyťažme, dávajme proste informácie, ktoré chceme, aby prijímala, ktoré proste nás posúvajú stále k tej našej vízii, k tým našim cieľom.
My buďme vlastne tí, ktorí rozhodujú o tom, čo ide do tej našej hlavy, do tej našej mysle. A samozrejme 100% kontrola nad svojimi myšlienkami. Ďakujem. Takže za tretie, predstavujte si to deň čo deň, meditujte, vizualizujte. Toto sú naozaj najdôležitejšie princípy k úspechu. Ja som to konečne taktiež pochopil. Hovoria o tom najúspešnejší ľudia na svete. V každej knihe sa to píše, každý vlastne to dosiahol obrovský úspech. Či sú to naši diamanti, všetci ľudia, ktorí proste žijú naozaj slobodným životom, ich hlavný a kľúčový princíp k úspechu bol: vizualizujte si to, kde sa vidíte o rok, o 2 roky, aký je váš život. Naozaj nechoďte dneska skôr spať, kým nebudete mať napísaný svoj príbeh, svoju vizualizáciu, pretože ráno, keď sa zobudíte a si to prečítate, proste budete vedieť, prečo stávate. Nebude sa vám chcieť spať, už proste to nebude také, že ráno otvoríte oči, ešte chvíľku, vypnete budík. To sú ľudia, ktorí nemajú svoj sen, ktorí nemajú svoj cieľ. Spánok je naozaj pre tých, ktorí nemajú svoje sny. Respektíve majú ich, ale ich ešte neobjavili v sebe. Nespomenuli si vlastne, čo bolo tým ich snom. Takže naozaj toto je... Bez tohto človeku nikdy nedoporučujem ani len začať v našom biznise. Kým si človek nenapíše svoj cieľ, svoju víziu, svoje poslanie, svoje hodnoty, svoju nástenku s ním robí, je naozaj zbytočné vôbec niečo robiť. Kým nemáme v sebe sami poriadok a kým nepoznáme sami seba, tak jednoducho nemôžeme sa do niečoho púšťať. Áno, takže za 5. jasný akčný plán s malými cieľmi, ako vlastne dosiahnem a naplním tú svoju víziu. Za 6. praktické reálne činy, to znamená urobiť to, masívna akcia, momentum. Za 7. meranie svojej aktivity, to znamená dávajte si vlastne feedback, merajte si to napríklad, koľko ste denne urobili, aké aktivity, aké máte výsledky, sami prídete na to, čo sa treba zlepšiť, čo vám vlastne ide, objavíte proste tie svoje silné stránky. A keď pracujete ako tím, tak samozrejme niekomu ide lepšie telefonovanie, niekomu ide lepšie robenie na Facebooku, tak proste spojíte tie sily dokopy. Preto je dobre si robiť taký vlastne feedback, aby vlastne každý objavil sebe tú svoju najväčšiu silu, vlastne v čom je najviac dobrý. No a mám tu ešte takú fajnú poznámku, čo som si napísal vtedy, že proste ak máš s niečím problém, mnoho ľudí má s niečím problém, či už sami sebe alebo s niekým iným a stále to riešia deň čo deň, ich to sťahuje, dáva im to negatívnu energiu. Ak máš problém, napíš si 100 spôsobov, ako sa môže z toho dostať. Niekto tu má aha momenty. Hej, takže ak máš problém, napíš si 100 spôsobov, proste ako je možné z toho výjsť. A už pri tom, ako to budeš písať, tak v podstate už to budeš určitým spôsobom aj odstraňovať zo svojho podvedomia. Taktiež je veľmi dôležité aj to, ako sme vlastne na tom s minulosťou. Volá sa to, že emočná batožina. Čiže mnoho ľudí má veľmi silnú emočnú batožinu, majú pocity viny, pocity krivdy, pocity hanby, proste veľa ľudí si nesie niečo z minulosti, nespracované, ale proste zabudneme na minulosť. Samozrejme, to sa nedá teraz na behom jedného vysielania komplet sa zbaviť všetkých starých programov, je to určitý proces. Ale napíšte si taktiež, dajte si za cieľ, že proste chcem sa zbaviť nejakých svojich minulejších činov alebo výčitiek alebo nejakých pochyb o sebe. Proste je to zase o tom, že keď máte s tým problém a niečo vás vnútorne trápi, nedržte to v sebe, pretože z toho potom vznikajú rôzne diagnózy. Vypuste to vonku zo seba, nebojte sa to napísať, preberte to s ľuďmi, ktorí už sa dostali z takých vecí. Máme, nebudem teraz menovať, máme tu osoby, ktoré proste majú za sebou už toho veľmi veľa, ktoré nám vedia v tom pomôcť poradiť, takže len sa proste nebojte o tom rozprávať. Vtedy proste sa veľmi rýchlo viete zbaviť také emočné batožiny, ktorá proste mnoho ľudí len zaťažuje, trápi a pomalým krokom vlastne sa posúvajú vpred. Takže tak. No a ešte by som na záver rád niečo povedal. Napíšte si taktiež, aké veci absolútne zbožňujete robiť. Čo vás vlastne najviac baví. Hej. Ja som si napísal spájať sa s ľuďmi, ktorí majú v živote vysoké ciele. Hej, to ma baví najviac proste. A za druhé, zoznamovať sa s ľuďmi. Za tretie, vytváranie tímov. Za štvrté, odozdávať ľuďom hodnoty, rôzne inšpirácie, motivovať ľudí. Za piaté,
čo ma veľmi naplňa od srdca, vzdelávanie môjho syna. To znamená, keď vidím, ako rastie, keď vidím proste, ako napreduje, aké má iné myslenie, než to jeho okolie. To ma naozaj veľmi baví, že mu proste odozdávam tie myšlienky, tie moje poznania, vlastne, ktoré som taktiež vďaka niekomu načerpala, v podstate hlavne vďaka sebe. Za 6. Inšpirujúce prednášky, videá, cestovanie po svete, vizualizácie, kempovanie a tak ďalej. Takže každý si vlastne napíše to svoje. Je dôležité písať. Veľa ľudí si myslí, že môže len na to myslieť, ale ako náhle začnete písať, tak spúšťate veľmi silný proces tvorenia. Takže robte to, čo vás baví a bavte sa s tým, čo robíte. Takže teším sa na vás na budúce, opäť ďalší ľudia sa k vám prihovoria a myslím si, že takéto vysielania, takéto okienka budú mať naozaj jeden veľký význam pre nás všetkých. Takže prajem vám krásny večer, krásny deň a nech sa vám všetkým darí, nech ste úspešní, zdraví a šťastní. Ahojte.